týždňov. No môže byť aj klidne dole, vieš, zapchata stará. Že sa mi nepodarí viesť, ale ono aj keď nenájdeš kráľovnú, ale keď nájdeš čerstvý plod, to znamená, že ona tam je a ona kladie vajíčka, vieš. Ale veľa je včelov s peľom riadne. Podpad, aký má krásne peľové nožky. Wow. To je tiež dobre tu. Toto žlté po krajoch je peľ, vidíš, sú nakladzené. Hej. Oni ho tam z tých nožok tak dajú dolu a ho tam udúša, tak to tam udúbkajú. Lebo peľ je zdroj proteínov a toto prečo také deravé tu je na boku? A to nevystavali poriadne, videl. To som dostal toto mriežky, tie frames. A nektar conoša to je zdroj uhľovodíkov, to znamená karbohydrátov na energiu. Jak sa to nektar je? Ešte raz kúkať po starej.